Ako dobre poznáte svoje telo? A čo o ňom neviete? Dnes si na túto tému zasúťažia Filip Túma a Martin Mňahončák proti Ibimu Majgovi a Dominikovi Hrbatému. Moderuje Marián Miezga. Sledujete zábavnú show Záhady tela. Dobrý večer. Aj dnes vyriešime niekoľko záhad o ľudskom tele a ľudskom zdraví. Napríklad, je biely cukor rovnako návykový ako alkohol alebo heroín? Opijete sa rýchlejšie v lietadle alebo na zemi? Alebo môžete zobudiť námesačného? To budeme rozoberať s dnešnými našimi hostiami. Máme tu zostavu hudobno, herecko, športovú. Ja sa na vás veľmi teším. Filip, vy ste golfisti obidvaja, nie? Ale mal si nejakú nehodu pri golfe? Nie som perfektný golfista, len sa si tak mám rád. Tak si neubližujem. Tebe ublížil Ady, nie? Ady, kde? On ťa vykúpal. S autičkom ťa neprevrátil? Ja, náš dobrý kamarát Adinko Hajdu, ten je stelesnená príhoda. Ale nevykúpal ma, ale vyskočil mi ako šofer z autička zajel. Lebo sme došli na taký breh a autičko na tej rose sa začalo tak točiť a on ako šofér vyskočil. A potom ja, prepáč, ja som sa zlakol. A ja som tam chabral volant nikde, vieš, no. Každého, kto tu je, sa pýtame, že či má nejakú záhadu alebo nejakú zvláštnosť na svojom tele, alebo či vie niečo zvláštne spraviť. Ty vieš niečo s viečkami, že vraj? Hej, viem, ale neviem, či toto je zrovna ako, že... Je. Tak ja som sa to naučil v 6. triede. Aj. Nikoho som na to nezbalil. Nie, nechápem. Čuduješ sa? No, to sa nečudujem. Maťo, viem o tvojich dvoch záhadách, že vraj vieš perfektne kývať ušami a nemáš slezinu. Slezinu nemám, to je pravda. A perfektne kývať ušami, to je mýtus. To je mýtus. Vlastne To mám odpoveď pravdu, mýtus. Nie, viem kývať ušami. Pozri, uvidíš to? No. A ja ti môžem pomôcť, keď... Áno. Ja viem s Filipom kývať ušami. To je, tak toto sme chceli vidieť. A slezinu prečo nemáš? Mal som haváriu a odtedy ju nemám, takže na čo? Kamarát sa s ňou hral, pracuje v pitevni, tak mi hovoril, že normálne som sa s ňou hral na stole, taká bola veľká, pekná, dobrá, no. Dobrá téma. To je prvý súťažný tím, Maťo a Filip. Ibi, a teraz si sa vrátil z Afriky, kedy? Včera. Čo to máš krásne na sebe? No toto je taký národný úbor. Toto bežne tam nosíme tam na Mali. A tá niekto mi povedal, že mám si dať pyžamu dole, tak som sa skoro pobil. Ale tak mne sa tu páči, ako je pekné tu je. Vás sa nepýtam, lebo vy neste tam, že? A ty si bol veľký milovník tenisu. Si Ano, ešte? ja som bol veľký fanúšik Doda hlavne, vieš, ako je proste a slovenského tenisu. A druhá vec, tak som vždy chcel, aby Slovensko vyhralo. Tak to je super. Jeden zápas aj zariadil, že sme vyhrali. Áno, ako? No povedz, tak ty si bol hlavný vinník, potom ho vyhodili zo štadióna. No povedz. Za to, že sme vyhrali, tak ho vyhodili Tak do lebo štadióna. akože vyrušoval druhý tým, ale akože nám to prišlo vhod. Áno, to bolo... Ale to bolo... Čo si robil? Dodo prehrával na 20, ešte 2-2. To bolo zakázané naozaj vyrušovať. Ja som povedal, niekto čert berie a ja som... Povedal, že akože náhoda, ale ako zatrúbil správnu chvíľu, ten sa zlakol, dal debl, ja som vyhral zápas. No, Ďakujeme ti veľmi pekne, Ibi. Vieš, čo bol najväčší gól? Že on potom išiel po zápase za tým Riosom a on mu povedal, že sorry, ja som to nechcel. Počúvaj ma, a čo ty vieš so svojím telom, alebo máš nejakú záhadu? No, strašne som miloval bicykel, tak som sa snažil vyšľapať hore na bicykli. No a lenže som mal taký bicykel, ktorý mal ten pedál pokazený a bol špicací. Tak sa povie? Špicatý. Áno. Ostrý. Ostrý. Ďakujem. Pomôž. No a tak sa mi podarilo, že vlastne som si prepichol stehno a tak vlastne, že mám tu jazvu do dneska a vyzerá to ako srdce. Ty, Domino, ty si náš slávny tenista. Bývali. A ty si bol taký nervák, alebo si bol taký kľudnejší typ? Musím povedať, že možno, že jeden z mála tenistov, ktorý nikdy nerozbil raketu a nezlamal. Ty si ani jednu raketu Ani jednu raketu za život. Ani v zákulisí, že si prišiel do šatne? Ja som sa vždycky držal hesla, že tá raketa za to nemôže. A keď tak si radšej obiť hlavu, ale to by ma zase bolelo, tak to som nechcel robiť. Super. A máš nejakú zvláštnosť na sebe? Jedinú zvláštnosť mám, že mám krivú ruku. A to už vlastne No nedáš nič. poťahni, aspoň možno mi ju vyrovnať. No, záves sa na ňu. No.
No, pridaj. Fakt, nebolí? Ne, pridaj. A dobre, stačí, lebo už aj mne A toto ti vážne zostalo z tenisu? No, ale vieš, je to super na jednu vec. Áno. Keď chcem ísť na parket s dámou, tak to mám ideálne. Jasné. Nemusím ani krčiť a nič, ona rovno príde a si ma zobere. Bože, aký krásny gentleman. Tak ďakujeme pekne, to sú kapitáni druhého tímu, Dominik Hrbatý a Ibi Majga. A my poďme hrať. Nebudete hrať sami, budete hrať s publikom, pretože všetci majú hlasovacie zariadenia. A víťazný tím dostane výživový doplnok Versan pre vaše zdravé kĺby a svaly, ako aj ďalšie produkty od e-shopu Internetová lekáreň EU. To musím vyhrať, to sa mi hodí na moje kluby. Ideme do toho. No, jasné. A my poďme do prvého súťažného kola s názvom Fakt alebo mýtus. Pravidlá sú veľmi jednoduché. Ja položím hypotézu a vy musíte správne určiť, či ide o fakt alebo mýtus. Vtedy, ak správne odpoviete, dostanete body z vášho publika. Je to jasné? Tak poďme sa venovať prvej hypotéze a bude sa týkať námesačnosti. O nej sa veľa nehovorí, ale nie je to ojedinelý jav. My to dnes napravíme. Dáš si kávu? Ešte som taká uťahaná z celého týždňa. Nestihla som skočiť ani na... Počuj, tebe Fero takto maká? Nie je náhodou po nočnej? Čo nespí? Čo by nespal? Veď on spí. A nemala by si ho radšej zobudiť? A na čo by som ho budila, keď nám to teraz konečne takto krásne klape? Počkaj, ukážem ti. Ferko. Umyj okná. Ale dôkladne. Ty, môžem si to vyskúšať aj ja? Poslúž si. Ferko? Zase! Meskú alebo zalievanú? Máte nejakú skúsenosť s námesačnosťou? Brat môj mladší, ešte keď sme kedysi dávno bývali u rodičov v dome, tak sa zobudil, teda ja som sa zobudil na to, že sedí na posteli a na krk si omotáva nohavice. Strašná zima mu vraj bola, tak neviem, tak zobral si miesto šálu. Nohavice. Sedel, dal si to na krk, ľahol si naspäť spokojný a spal ďalej. Aj moja žena, aj moja dcerka sú námesačné. Áno. No, som to zistil tak vlastne, že žena, normálne uprostred noci sme spali a stála normálne a otvorila dvera a odišla si. A už sa nevrátila. No, tak ja som tiež musel stať aj za ňou, že preboha, že moja milá, kam to ide? Nej si pobalená. A mala takisto. Tak vtedy, keď spíme, tak zamknem a nenechám kľúče v dveri. A schovám to a potom si lahnem a vtedy môžem kľúče spať. Malá pri A dverách. čo keď pojete z okna na Niekto klope, choď otvoriť. My máme okno, máme také mreže, také vlastne, že... Čiže vy ste úplne zabarikádovaní. Máme také mreže kvôli zlodejom, nie? Aby sa nevykradali ku nám. Takže aj keby chceli cez okno, tak sa nedá sa. A komín? Komín nemá. Čo si... Ty si teda... Dobre, poďme na prvú hypotézu. Počúvajte. Námesačného človeka nesmiete zobudiť. Je to podľa vás fakt alebo mýtus? Námesačného človeka nesmiete zobudiť. Tak sme dohlasovali. Nejaký ruch tu bol? Sme sa zobudili? Pozrime sa na to, ako ste hlasovali. Filip, Maťo dali mýtus. Ibi, Dominik tiež mýtus. Prečo? No, lebo vždy ich zobudíme aj tak. Zatiaľ ani jeden nezomrel. Nesmiete, žijú ďalej, budíme ich. A? A žijú. O, nič. Ibi, Domin, čo? Keby mu odišla manželka, tak čo potom? No. Musí ju zobudiť. Ja som si Ty myslím, si ju zobudil vtedy? námesačného človeka podľa mňa spí, to ako keby ste narušali spánok niekoho. My sa správnu odpoveď dozvieme od našej pani doktorky. Námesačnosť, teda somnambulizmus, je porucha spánku, ktorá sa radí medzi tzv. Parasomnie. Ide o abnormálne prejavy pri zaspávaní, v priebehu spánku alebo počas prebudzania. Námesačnosť sa prejaví naštartovaním plnej hybnosti svalov, pričom spiaci človek necíti prípadnú bolesť. Nedisponuje pritom vôľovou kontrolou a tak vlastne nevie, čo robí.
Námesačnosť nie je nebezpečná ako choroba, avšak človek sa pri nej môže poraniť, spadnúť, dokonca vypadnúť z okna, alebo ak odíde z domu, môže sa ľahko stať obeťou autonehody. Hovorí sa, že námesačného človeka nesmiete zobudiť, pretože by mohol dostať srdcový infarkt. Je síce pravda, že náhle zobudený námesačný človek je dezorientovaný, môže byť dokonca agresívny. Avšak nemajte strach. Nechytí sa za srdce a nepadne vám k nohám. Je to teda mýtus. Je to teda mýtus, všetci ste odpovedali správne a teraz ideme rozdeľovať body. To znamená, že teraz je podstatné, koľko správnych odpovedí je vo vašom publiku. Poďme sa na to pozrieť. Tak tu máte Ibi Dominik po prvom kole 14 bodov, Maťo a Filip 20 bodov a idú do vedenia. Zapamätajme si to. Je to naposled. Takže Maťo s Filipom vedú po prvom kole 20-14. Ty nám nevyhrožuj. A mňa to neteší. Ty nám nevyhraš. Ideme na druhé kolo, ktoré sa volá správna voľba. To znamená, každý tým dostane jednu otázku, 3 možné odpovede, jedna je správna, 50 bodov a s nimi si môžete robiť, čo chcete. To znamená prerozdeliť aj na všetky 3 odpovede. Je to jasné? Áno. Takže otázka pre prvý tým. Ktorá žena má výhodu pri plávaní? So silikónovými prsníkmi? S prirodzene veľkými prsníkmi? S malými prsníkmi? Toto sú vaše možnosti. To je výborné, fakt. Že som ti to hovoril. Pozri sa, všetky plavkyne, keďže som plával, viem, že nemajú veľké prsia. Asi kvôli niečomu. Lebo tak veľká bojka, no tak ťaháš. Preto len tá aerodynamika. Ale zase na druhej strane, keď berieme plávanie, ležanie na vodnej hladine, vieš, tak to by mohli tie... To nadnáša samo, to nerobíš nič, no. Takže tak ja si myslím, že by som hneď šupol, že 50 na malé prsia. Ale tu to nie je. Chceš to tam rozhadovať? Šupol by som 50 na malé prsia. Ale nikde sa tu nepíše... Začal pozerať po publiku, neviem prečo. Filip, nikde sa tu nepíše o závodnom plávaní. Dobre, môžeme to zjednodušiť, ale tá si tiež. Oni to myslia, aby sa človek neutopil. 50 na malé prsia. Ja by som dal 50, mňa nerozhádžete, ja som 50 na malé prsia. My ťa nerozhádžame, ty už si rozhádzaný. Chceš dať naozaj 50 na malé? Tak dobre, tak si to rozdiel, čiže veľké, čo môže byť... Takže čo? Čože? Tak ako ideme na to? Budeme rozdielovať, alebo to Ale šupnete? silikón nepláva, silikón ide k hudnú, nie? Pokiaľ viem. To už neviem, ale viem, že je to čím väčší objem, tým sa ti horšie pláva, nie? To je pravda, ale na druhej strane, videl si v tých bazénoch, tie s tými obrovskými... Ty, ale nevychádzaj z Baywatchu. Podľa mňa silikóny sa môže... To je na suši, to je vo vode. Daj tam malé prsia 50, neviem sa s tým, Tak ja som rád, že mám partnera, ktorý počúva aj moje názory. Jednoducho tým. Dobre, tak mi Som daj vyslovene 25. žiadal Filipa Túmu. Tak mi daj 25. On ide k nám. A ty sme... Takže ideme rozdielovať body, alebo to šupneme. Chceš si Ja dať ti 25? strašne verím, ale dajme Moje 40 na malé a 10 na veľké. Aspoň treba. Dobre, tak urob, akože keď... Takže ideme na to. So Nie? silikónovými Áno, nie? prsníkmi dáme koľko? Na silikón nedám nič, tam už bolo zaplatené. Dobre, okej. S prirodzene veľkými prsníkmi. 10? Či chceš Daj, dlhú tiež? 10. Ja, aby si nehovoril, že ja... S malými prsníkmi zostáva nám 40, že? Takže vysvetlím vám, ako to je. Výhodu pri plávaní má žena s prirodzene veľkými prsníkmi. A to preto, že veľké prsia sa skladajú hlavne z tukového tkaniva. Tuk je ľahší ako voda a to pri plávaní hrá rolu. Silikón je ťažší ako voda, takže Dolly Buster sa na vode nevznáša, aj keď ich má ako balóny. Takže šupneme to všetko na malé prsia. Čo? Máte 10 bodov. V pohode. Iba 10? Iba 10. Ja protestujem. Proti čomu? No veď však silikón je zle, aj malé prsia sú dobré, nie? Na plávanie. Neviem, z týchto možností sú prirodzene veľké prsia. Ja si pozriem plavkyne, teda. Takže teraz by mali spozornieť najmä nerváci. Raz, dva, tri, štyri. A červený je von.
Jednotka. Iným choď. Nie, tak choď viečka. Štvorečka. To nemáš. To nespravíš. Raz, dva, 3, 4. Ja sa na to nosím. Ale človeče, nezlob se. Kamaráti, hyeni v ľudskej kože. Neviete prehrávať. Čo, no ideš, alebo neideš? Idem. 1, 2, 3. Teraz. Na východe. Môj stôl. Musím sa priznať, že mám podobného kamaráta. Keď prehral v tejto hre Človeče, nehnevaj sa, tak zobral figurky, aj tú šachovnicu a pleskol to do krbu. A spálil to. A vy ste na tom ako s nervami? Ja som v pohode. Ty vyzeráš, že sa ani nevieš rozčúliť. Už sa ti to niekedy stalo? Prosím? Čo si to povedal? Áno. Takže vie sa rozčúliť. Áno, ja sa rozčulujem, lebo ako ja som taký vášnivý hrách šachy. Ja milujem šachy. Áno. Keď je niekto, kto si myslí, že je dobrý, tak nejde za mnou. Takže v Afrike najmladší v rodine u nás doma, tak ten mi stále naloží. Raz som sa tak neudržal, tak som zobral celú šachovnicu, tak som rozbil na mláky úplne, že som odišiel. Takže vie sa rozčúliť, no úžasné. Viem, samozrejme. Poďme k vašej otázke. Na upokojenie hysterického záchvatu člena rodiny je najlepšie dať mu facku, ignorovať ho, začať veľmi nahlas kričať. Máte 50 bodov a môžete sa radiť. Skúšajú. To majú ľahké. Majú, že? Poď, ukáž. V Afrike je facka možná, ale tu ťa zavrú. Podľa mňa facka, ja by som dal 30 bodov na facku. Na ignoráciu by som dal, ako je 20 a tam ďalej nič. Náhlas kričať za 50. Čo si, chorý? To vylečíš, krikom na krik vylečíš. Ale nie, počujem ma, keď je človek nahnevaný... No víš, to už si agresívny. Počujem ma. No vidíš to, skľudni si. No vidíš, to už si kľudný. Takže na facku 20 a kričať dáme 30. Na facku 20? Vidíš, jak ťa to skľudnilo. Ako je 30 na koľko? Veľmi začaj hlasno kričať. To tretie je úplne zlé. Podľa mňa aj druhé zle. No ale... Od druhé je zle, áno, to je pravda. Dobre, ja by som dal 30 na prvý, 20 na posledný a stred 0. Dobre, tak daj. Takže ideme to rozdeľovať? Ano. Dať mu facku koľko bodov? 30? Áno. Ignorovať ho? 0. Začať veľmi nahlas kričať? 20. No tak nič, nemáme ostalo, máme 50, takže musí byť 20. Aká je správna odpoveď? Dobre cielená a časovaná facka môže tiež zabrať. Ale keď si hysterika nebudete vôbec všímať, po chvíli ho to prestane baviť. Niekto sa síce dokáže hádať aj sám so sebou, ale keď mu nik neprotirečí, dlho nevydrží. Najlepšie je takému človeku nedať žiaden podnet, ktorého sa môže chytiť a hysterčiť. A preto je dobré mlčať, aj keď to vo vás vrie. Nevadí, chalani. Vy si nepripíšete žiaden bod. Tak ja vám sme im vrátili požičané. V tomto kole vyhráva Maťo a Filip majú 10 bodov. Pripíšeme si do hornej tabulky, do celkového skóre. Ďakujem ti. A zvyšujú skóre, pretože majú už 30 bodov. Dominik a Ivi 14 bodov. Takže si dáme tretie kolo, zahráme sa na doktora. Už si sa hrali niekedy na doktora? Samozrejme, ale nielen s chlapmi, to je nezáživná hra. No tak teraz môžeš jedine s chlapmi, nemáme tu žiadne ženy. Tak to sa ja Vy ste sa už hrali na doktora? Tak ako on, tak tiež sa... No, nie. Ja to si bol ty? Dominik, ty máš nejaké skúsenosti s doktormi, nie? Že vraj si odohral nejaké zápasy so zlomeným zápestím, je to pravda? No, mal som zlomenú zápestnú kostičku. Pravda, že som o tom nevedel. Ja som hral v finále svoje prvé na ATP, tak som vyhral prvý zápas.
Tak som išiel potom na hotel, potom ďalší deň, ďalší zápas, vyhral som druhý zápas. Potom som išiel na tretí zápas, pravda, že zase to isté, ale už tá bolesť bola taká, že už tá stavu 4-2 som to už nedokázal udržať v ruke, tak som potom podal superovi ruku, hovorím, že bolí ma zápestia, alebo proste nevedel som. Došiel som si podpísať prize money, som nedokázal takto držať pero v 2 prstoch, tak ma to bolo, tak som to dal 3 krížiky ľavou rukou. Došiel som domov a doktor mi hovoril, že vy máte zápesnú kostičku zlomenú. Tak potom som volal trénerovi, hovorím, že 6 týždňov pauza a hovorím, no to by si mal povedať tým superom, to keď im povieš, tak oni už potom asi druhýkrát už ani nenastúpia na kurt, keď vedeli, že prehrali s Kriplom. Vy teraz budete obväzovať pálec na nohe. Tvoj? Chceš môj? Daj ho tu. Nie. Môžete si vybrať, kto bude doktor a kto bude ranený. A ideme na to. A takisto budú obväzovať palce na nohách aj naši diváci. Aj na jednej strane, aj na druhej strane. Máte obväzy? Super, tak šup do práce. Dúfam, že nechty mám ostrihané. Tak to znamená, že ľavú nohu? No a keby som to robil, ako to robia šamani, nevadí? Počkaj, tak to ukáž, ako to robia šamani. Tu máte obväzínač, leukoplasty a nožnice, keby ste náhodou chceli. Ale to si istý, že obidve? A na ktoré? Na jednej nohe alebo na obidvoch? Na jednej, stačí na jednej. Na jednej. Tak dáš na hlavnú. Pozri, aký krásny palec mám. My sme pripravení, poďme na to. No poďme, Ibi. A kde ja mám hentam tuto? Tuto máš hentam tuto máš obväzy, tuto máš nožnice. To som zvedavý na tvoj výkon. A takto to robia šamani. Jak to robia šamani? Uži si to. Čo ja, ty? Ja som ďaleko. Takto. A ešte takto sa No, dobre. Výborne, Ibi. A musíš ho aj speniť asi potom. Takže tuto máme hneď aj druhý prst. Máme 2 v jednom taktiež. Áno. Ešte raz daj zo spolu. Dobre, no tak. A poriadne zatiahni. Výborne, tak sa mi Máme to páči. rady. Áno, takto je to správne. Ešte a teraz znova to daj dookola. Áno, tak samozrejme. A ten bol u fyzioterapeuta 1 000 000 krát. Však toto máme znevýhodnené. Vy ste na tom ako? Výborne. Veľmi pekne. Ešte daj aj do kríža na chodidle okolo. Áno. A ten druhý prst je tam k čomu? Lebo fixuje ten zlomený, bože, jak si Zdravý ty fixuje mimo. chorý, to nevieš. Vôbec nejaký mega dlhý, počúvaj. A máme to aj zaviazať, alebo nie? Tak určite áno, máme tu aj tieto útržky. Prvý! Nehrali sme na čas. Na čas sa nehrá. Čo je? A drží Počkaj, to? ty si mu obviazal členok a nie palec. Nerobíme podľa času, nie? Drží to? Nerobíme na čas. Ibi mi obvezuje palec. Tu sme obviazaní, nevidím nohy. Kde sú nohy? Tak si sa... Výborne. Tuto, kde sú nohy? Tak to mám pevné. Paráda, to je celé chodidlo obviazané. Takže takto je to šamanský, hej, Ibi? Bez zvuku bubnov. Počkaj, nie tak. Au! Počkaj ešte, no tuto to ostrihni. Tak, dobre. Tuto a ostrihni. tuto to daj. Dobre, stačí. No vieš, a my môžeme ísť na kávu zatiaľ, lebo... Nemôžem, že Tak, a teraz to tam zauzli nejako. Lebo Ibi videl naposledy film Mumia 2. Takým zababuši domina. Cez toto to zatiahni. Ešte mám... Hlavne penderu. To si necítim palec. Už ti to modrá. No. Počkaj, ale teraz je problém úzol. Dobre. Prúdi ten krv? Ne, už nie, ale... Nevadí. Však má nožničky potom odstrihne. Presne tak. Aj mašličku mi urobi peknú, tak. Máme tam mašličku, takže sme hotoví. Dobre. Ani nepohnem, pozri. Ako sa to má správne obviazať, ukáže nám pani doktorka. Kto nezakopol maličkom alebo palcom na nohe o roh stola, nevie, čo je bolesť. Pozrime sa, ako správne obviazať palec na nohe. Začíname v oblasti členka, kde obväz niekoľkokrát obtočíme. Následne pokračujeme na palec, ktorý zafixujeme a vraciame sa opäť na členok. Podľa potreby to môžeme zopakovať. Nakoniec na členku obväz prilepíme alebo prichytíme spinkou. Určite má nejakú zdravotníckú školu. Tajnú. Takže, Domino, bol si dobrý coaching, ale... Nie je to dobré, pretože toto by sklzlo. Nemáme to okolo členka. Ja to mám tak pevné, že si necítim palec, tak jak to môže Tuto to máme okolo členka, takže získavate 50 bodov. Fúha. Takže Máťo a Filip získajú 50 bodov, pripočítavame si Len to daj dole. celkovému skóre. To už sa dá. Náskok sa zvyšuje. Takže po 3. kole Filip a Maťo majú 80 bodov, Dominik a Ibi 14 bodov. A my sme vo 4. súťažnom kole s názvom Fakt alebo mýtus. Ibi, ty si včera priletel
No, dosť príjemný z Bamaka do Addis Abeby. A zažil si už niekedy v lietadle takúto náladu? Ako ste pochopili správne, hypotéza sa bude týkať lietania a dobrej nálady a znie. V lietadle sa opijete rýchlejšie ako na Zemi. Je to podľa vás fakt alebo mýtus? Môžeme hlasovať teraz. V lietadle sa opijete rýchlejšie ako na Zemi. My máme dohlasované, ale presne na to isté sme sa opýtali v slovenských mestách. Je to pravda, že v lietadle sa opijete rýchlejšie ako na Zemi? Myslím si, že áno. Ste už niekedy pili v lietadle? Áno, akože ten tlak a tie výšky asi robia svoje. Málo kedy tu pijem na Zemi a ešte ne tam v lietadle. Myslíte si, že ten alkohol nejak inak pôsobí v tých nadmorských výškach? Ale ani ne. To neviem, ja som ešte teda neletela, nemôžem to tak tvrdiť, no. Ale viem, že od strachu si dávajú. A to by som asi dala, keby som letela. V lietadle určite, lebo tam žalúdek je stvrknutý, takže oka. Povedal by som, že ani nie, že je to jedno, kde človek pije. Podľa zákonov asi aj áno. Ale zase tam to máte také odstavce, máte 50 na 50. Keď je človek zvyknutý, jak Dominika Cibulková, Prada líta aj s tým frajerom, tým bradatým, oni môžu, lebo sú zvyknutí, to telo znáša. Vy, keby ste išla na letadle, napijete sa? Sa vás pýtam, či vy by ste. Nepil by som, lebo sa tam bojím aj sednúť, ne to ešte tam piť, čak ja nepijem ani na Zemi, keď chodím. No, napríklad dajme tomu, že len jedno pivo by ste si dali tuto na Zemi a takisto jedno pivo v lietadle, tak z ktorého by ste sa opili rýchlejšie. A pivo je málo. Pivo je málo. Keď vravíte, že nepijete vôbec, tak aj pivo je dosť. Vôbec nie, to je nič, to od smadu si dám pivo. Nechcete ma za frajíra, mladá baba, pekne, to mama by bola spokojná s vama. Takže mali sme hypotézu, v lietadle sa opijete rýchlejšie ako na Zemi. Ako ste hlasovali? To je fakt, úplný fakt. Fakt. Prečo? Lebo keď tí tréneri, keď lietajú tam s trénermi, tí sa tak boja, že tí to tak rýchlo do seba našupú, že sú za chvíľu opity. A im to tým, že to rýchlo našupú? No a tak to je jedno, ale je to fakt, že sa rýchlejšie opijú. Dole im to trvá na Zemi, lebo pijú 2 dní alebo celú noc, ale tam sa našupú za 5 minút. Vy čo, chalani? No však to isté. Filip dal fakt. Ja vy už nie ste jeden tým, áno? My už nie sme jeden tým. Nikdy ani neboli jeden tým, preboha. Ale stihol som skôr, ak mi to pokazil mýtusom. A my sme radi. Tak ja vám poviem, ako to je. Rozšírila sa taká fáma, že suchý a riedky vzduch v lietadle spôsobí, že sa opijete rýchlejšie. Lenže skutočne je to len fáma. V lietadle je hustota vzduchu veľmi porovnateľná s hustotou na Zemi a vo vzduchu sa nedeje nič také, čo by mohlo spôsobiť, že sa opijete rýchlejšie. Je to teda mýtus. Tak ale to bola zle položená otázka. To bola hypotéza. V lietadle či sa opijete rýchlejšie ako na Zemi? Opijú, lebo let je kratší. A Zem je čo? No na Zemi ide do krčmy a je tam 2 hodiny. No, akože som s Dominom v tomto. Však čo iné ti ostáva? V každom prípade ste neodpovedali správne, žiadne body sa pripočítavať nebudú. Takže poďme do ďalšieho kola. Len vám oznámim, že po tomto kole stále má Filip a Maťo 80 bodov a Dominik a Ibi 14 bodov. Tam si chcel utekať. A my si teraz zahráme hru 4 zo 6. To znamená, že dostanete na otázku 6 možných odpovedí, 4 sú správne, 2 sú nesprávne. Ak si nebudete istí odpovedou ďalšou, tak môžete posunúť otázku súperom. Je to jasné? Jasné. Najskôr bude reč o ADHD. ADHD. Porucha pozornosti s hyperaktivitou je v detstve jednou z najčastejších psychiatrických porúch. Trpia ňou viac chlapci než dievčatá. Táto neurovývojová porucha má biologický základ v odlišnom vývoji, štruktúre a funkcii mozgu.
Dieťa z ADHD je nadmerne aktívne, nesústredené, impulzívne, javí sa ako hlučné, provokujúce. Často prerušuje a vyrušuje ostatných. Nezriedka takéto deti menia školu aj viackrát. Deti z ADHD však za svoje správanie nemôžu. Potrebujú špeciálny prístup múdrych a chápajúcich rodičov a pedagógov. Treba s nimi pracovať trpezlivo a bez kriku. Deti a mládež postihnuté ADHD však majú aj svoje silné stránky. Často bývajú kreatívne a plné fantázie. Majú zmysel pre spravodlivosť. Vedia sa pripútať k nejakej téme, vhlbiť sa do nej a získať obdivuhodné výsledky a poznatky. Jednou z najznámejších osobností z ADHD bol Albert Einstein. Hyperaktívny dyslektik spočiatku pôsobil, ako by bol pozadu. Ešte na základnej škole zle a čudne rozprával. Jeho rodičia sa nazdávali, že je zaostalý. Napriek tomu z neho vyrástol jeden z najväčších svetových mysliteľov. ADHD mali a majú aj iné slávne osobnosti. Napríklad Wolfgang Amadeus Mozart, Abraham Lincoln, Stevie Wonder, spevák skupiny Maroon 5 Adam Levine či Justin Timberlake. Preto, ak máte dieťa z ADHD, nezúfajte. Možno raz budete na ňo veľmi hrdí. Bola, kedy sa to nevolalo ADHD, boli sme len také živšie deti. Áno. Dominik, ty máš dcérku, koľko má rokov? 6. A je taká živšia? Po mne, veľmi živá. A máš nejaké hlášky od nej? Napríklad, keď sme hrali na jeseň exhibíciu, moderátor sa tam pýta, no, Eli, tata by si porazila? No jasné, dala by som mu nakladačku. Tak ale ideme k vám. To je vaša otázka, ktorá znie: u ktorých detí sa častejšie vyskytuje ADHD? Ktorých matka v tehotenstve fajčila? Ktorým bola pri pôrode stlačená hlavička? Ktoré od malička konzumujú biely cukor? Ktoré mali nízku pôrodnú hmotnosť? Ktorých otec má ADHD? Ktorých matka mala v tehotenstve problémy so spánkom? Prvá správna podľa mňa je určite otec z ADHD. Myslíš? Je to dedičné? Ale od otcovi vieš, čo dedí, to nič skoro. No ale to je u teba, ale u normálnych ľudí je to úplne iné. Nie, to tak je, že strašne málo, vlastne všetko ide po matke. Ale tam je to častejšie, nie že vždy. Častejšie. No, otec podľa mňa ale určite. prečo ty z toho jedného kúsku by akurát toto si myslím... Prosím vás, dajme otec ADHD. Dobre, takže označíme, ktorých otec má ADHD. Môžeme? Určite. Označme. Ďakujem. Prvých 10 bodov? Dobre, ja som sa nehádal. Ďalej by som určite dal, povedz ty. Ja nič nepoviem. Nie? U ktorých ide častejšie? Podľa mňa ten biely cukor je blbosť, ale nízka pôrodná hmotnosť by som pokojne dal. Povedz ty. Ja by som aj, že matka problémy so spánkom, ale dajme kľúč. Matka problémy so spánkom, s tým súhlasím. To môžeme dať. Tak dajme. Ktorých matka mala v tehotenstve problémy so spánkom? Označme. Prvá nesprávna odpoveď. A máte po 10 bodoch. Takže otázku presúvame k vám. Ešte sú tam 3 správne odpovede a 1 nesprávna. To vám zostalo. Ja by som dal, ako je tam s tou hlavičkou tlačené. Ktorým bola pri pôrode stlačená hlavička. Áno. Označíme. To by som dal. Máte prvých 10 bodov. Dobre, Ibi. No. Daj mi 5. Ibi, daj mi 5. No, to fajčenie do škody veľa, tak ja by som dal to fajčenie ešte. Označíme. Máte ďalších 20 bodov, 40 bodov. Ale ešte je tam 1 správna, 1 nesprávna odpoveď. No a keď neuhodneme, tak čo potom? Sme na 0 Strátite 30 bodov. Ja, tak to môžeme zobrať buď 30 bodov, alebo... Bereme 30. Bereme 30. Takže končíte, hej? Áno. Tak to je lepšie. Istota je gulomet. Musíme ich dohnať. Ale si tipnite už teraz bez súťaže. Podľa mňa ten cukor. Len už tak bezáväzne označme cukor, ten bol nesprávny. Tak musím to dávať všetko na Ibiho. Ktoré mali nízku pôrodnú hmotnosť, to bola ešte správna odpoveď. Čiže podľa odborníkov môže mať vplyv na vznik ADHD u detí užívanie omamných látok alebo fajčenie matky počas tehotenstva. Rovnako môže ADHD zapričiniť komplikovaný pôrod s nedostatkom kyslíka, stlačenie hlavičky, nízka pôrodná hmotnosť. Lekári tiež potvrdzujú, že sa spravidla ADHD dedí po mužskej línii. Toto boli správne odpovede. Vy máte 30 bodov. Akurát toto. Získali ste 30 bodov na zdedenej otázke, čiže ešte budete mať vy otázku. Áno. A bude sa týkať impozantného ľudského orgánu. Teraz by bola na mieste najotrepanejšia seriálová veta.
Nie je to tak, ako to vyzerá. Ak si budete takéto zábery pozerať v práci, skôr než kolegyňa na vás zazrie, upozornite ju, že sú to len obyčajné hlasivky. Vlastne vôbec nie sú obyčajné. Je to zázračný párový orgán uložený v hrtane. Zjednodušene povedané, rozprávame, spievame, skrátka vydávame zvuky vďaka 2 väzivovým svalovým pruhom, dlhým zhruba 2,5 cm. Čím sú hlasivky kratšie, tým rýchlejšie kmitajú a hlas je vyšší. Hlasivkový väz je tvorený z elastických vlákien a slúži ako opora mäkším hlasivkovým riasam. Tie sa vďaka svojej pružnosti hneď vracajú do pôvodnej polohy. Rozochvievajú, teda rozkmitávajú sa ako struny expirovaným vzduchom a týmto pohybom k sebe a od seba sa tvorí náš jedinečný hlas. Keď boli tie zábery na tie hlasivky, mi sa strašne páčilo. Neviem, kto tu povedal, že fuj. Čím myslíte, že ste to povedali? Filip, ty to veľmi dobre poznáš, nie? Ako si udržiavaš hlas? Spím veľa. Spánok je najlepší na ochranu hlasu. To akože bez srandy teraz hovorím. Však sa nikto nesmeje. Dobre. Ale tá otázka sa nebude týkať teraz teba, bude sa týkať Ibiho a Dominika. Čo je najlepšie urobiť, ak stratíte hlas? Šepkať, vôbec nerozprávať, piť veľa tekutín, kloktať vodu s morskou soľou, piť černicovú šťavu, naparovať sa šalviou alebo eukalyptom. Vôbec nerozprávať určite. Vôbec nerozprávať, áno? Áno. Označíme vôbec nerozprávať. Prvých 10 bodov. Ideš dať to kloktať? Si kloktal už? No, áno, tak aj to je dobré. Kloktať. Kloktaj dáme. Takže kloktať vodu s morskou soľou? Áno, trebárs. Označíme. Prvá nesprávna odpoveď. Kloktanie vody s morskou soľou vám na presilené hlasivky nepomôže, ale pobyt pri mori je dobrý celkovo pre váš organizmus a dýchacie cesty. Takže otázku opäť presúvame k vám. Nechám to na teba rovno? Piť veľa tekutín. Označíme? Hej. Dobre, piť veľa tekutín, označíme, hej. Máte 10 bodov. No vlastne je tam ešte jedna nesprávna, hej? Ešte jedna nesprávna, 2 správne. Tá je šepkať, takže... Nesprávna je šepkať? No čo je najlepšie, ak stratíte, určite nešepkať, to je najhoršie. No, a ak tak sa budem biť, lebo to nás učili... Ale s kým teraz? Počkaj, vidíš. No tak kto to písal? Ignorujte ma. Daj naparovať sa šalviou a eukalyptom. Naparovať sa šalviou alebo eukalyptom označíme. To je dobré. Máte 20 bodov, čiže a ja napodobím Ibiho, bereme 30. Ne, poďte, nebuďte mekyše. Ne. Keď šepkáš, namáš. Tak namáš oveľa, to máš pravdu. Súhlasím s tebou, raz som to spravil, bolo to zlé. Piť černicovú šťavu. Černicovú šťavu označíme. Ďakujem. Áno! 30 bodov, dokopy máte 60 bodov. Len to máme zle označené, oni nemôžu mať 40. Aké ťažké. Šepkanie namáha hlasivky ešte viac. Po tomto kole Dominik a Ibi nahrali 30 bodov. Martin a Filip 60 bodov, pripíšeme si do celkovej tabuľky. Skóre sa zvyšuje. Iba o 100 bodov. Filip s Martinom sú vo vedení, majú 140 bodov. Dominik, Ibi 44 bodov. A aj toto prehráme. Veríme. Nám to neprekáže. Ale my sme vám dali len násko. Ale byť, Domino hovoril, jak otáčal tie zápasy, ty začneš bubnovať. Ibi zatrubí a skončíte. Poďme do 6. súťažného kola s názvom Čertovské choroby. To znamená, že každý z vás sa stane na chvíľku nejakou chorobou, ja poviem nejakú charakteristiku a keď sa ako choroba spoznáte v tej charakteristike, prihlásite sa. Poďme sa pozrieť, kto je čo. Filip je vož lonová. Martin senná nádcha, Ibi zápal močového mechúra a Dominik opar. Prečo ja som vož? Ale lonová. Poďme na prvú charakteristiku. Som spôsobená vírusom. Som spôsobená vírusom. Prihlásil sa opar, je to správne? Presne tak, je spôsobený herpes vírusom, zápal močového mechúra spôsobuje baktéria, senná nádcha je alergická, vož lonová je parazit.
Teraz chápem priebeh tejto hry. Ty si parazit. No. Vož! Druhá charakteristika. Môžem spôsobiť horúčku. Môžem spôsobiť horúčku. Eli, dávaš. Neskoro. Čo? Zápal mechúra. Prihlásená Vožlonová Sena Nádcha. Je to správne? No. Tak, nemusíš. Ako Vožlonová a Sena Nádcha môže spôsobiť horúčku, to Michala nevysvetlíte Ja ti teda. štipnem, infikujem a ochorieš. Zápal močového mechúra by bol správne. Môžem stlačiť aj za Ibiho na budúce? Ja som otázke nerozumel. Som ohrozená zánikom. Som ohrozená. Ale zase si nestihol hlasovať, akože. Ale tak asi nie si, hej? Vožlonová sa prihlásila, je to správne? Vožlonová je správne. Si ohrozený druh? Čoraz viac ľudí si holí a depiluje nielen intímne, ale aj iné partie na tele. Čím je plocha nepokrytejšia, tým je ťažšie pre Vožlonovú na tomto mieste prežiť. Jej sa páči najviac v ochlpení. Poďme na Neholte sa, prosím štvrtú vás. charakteristiku. Môžem zanechať stopy na pokožke. Opár Vožlonová. Pozrime sa, čo je správne. Aj Senna by mohla, že? Vožlonová je správne, aj Opar je správne. Mohla to byť aj Senná Nádcha. Pri sennej nádche alergia môže zanechať stopy na pokožke. Vožlonová živí sa ľudskou krvou, keď si malá potvora na nej pochutí, môžu zostať na koži stopy podráždenia, ščervenanie. Presne tak. Poďme na piatú charakteristiku. Stav máme 20-40. Mám radšej ženy ako mužov. Mám radšej ženy ako mužov. To je blbosť. Nie je jedno, v akých chlpoch som. Presne tak, tebe to je jedno, kde si. Mám radšej žena ako muža. Zápal močového mechúra je správne. U žien je močovod v blízkosti konečníka, takže pri použití toaletného papiera je pre baktérie oveľa ľahšie dostať sa do močovodu ako u mužov a spôsobiť infekciu. Rovnako pri sexe u žien má infikovaná baktéria väčšiu šancu dostať sa do močovodu. Ostatné choroby postihujú rovnako mužov ako aj ženy. Poďme na 6. charakteristiku. Pri sexe sa môžem preniesť na ďalšiu obeť. Pri sexe sa môžem preniesť na ďalšiu obeť. Áno. Prečo Prihlásený zápal mechúra a opár. Ale Pozrime sa, čo je správne. Pozrime sa na správne odpovede. Však som išiel. Zápal mechúra je správne, aj opár je správne. Mohla to byť aj Vožlonová. Presne tak, môže sa preniesť na druhú obeť počas sexu. On si to predstavoval, že ak by to bolo asi pri tom sexe. Preto mu to tak trvalo. Pripíšeme si body. 70-20. Poďme na 7. charakteristiku. Môžem spôsobiť opuch. Môžem spôsobiť opuch. Áno. Vožlonová, opár, senná nádcha, zápal mechúra. Všetci ste sa prihlásili. Je to správne? Je to správne! Poďme na 8. charakteristiku. 40-90. Trpíte mnou viac v lete ako v zime. Trpíte mnou viac v lete ako v zime. Vožlonová, senná nádcha. Pozrime sa, či je to správne. Na teba, čak jasne sa opýtaš, čak není čas. Aj ty, no, či nie? No tak ale si mi povieš, aj ty dám. Vožlonová nemá obľúbené obdobie. Senná nádcha je správne. Pozrime sa na to, čo to spravilo s bodovým skóre. Takže 50 bodov Filip a Maťo a 100 bodov Ibi a Dominik. Pripíšeme si ich do celkového skóre. Ďakujeme, Ibi. Poďme. Ideme na to. A už je to o mnoho lepšie. Filip, Maťo majú 190 bodov, Dominik a Ibi 144 bodov. Už je to napínavejšie a sme vo finále. Máme 3-krát fakt alebo mýtus. Najskôr si však osladíme život. Stále viac sa dostávajú do popredia aj iné, zdravšie formy sladenia, než je biely cukor. O tom, že med je jedným z najlepších prírodných sladidiel, niet pochýb. Má síce tiež kalórie, ale produkuje množstvo zdraviu prospešných látok pre telo aj myseľ. Ak nechcete priberať na váhe, alebo ste diabetici, môžete využiť stéviu. Vyrába sa z listov rastliny, čiže má 0 kalórií. Je viac ako 200 krát sladšia ako stolový cukor a má antioxidačné vlastnosti.
Môžeme ju používať pri vysokých teplotách, varení, pečení, ale tiež na osladenie kávy alebo čaju. Ďalšou formou sladenia je melasa. Vzniká počas procesu výroby cukru, keď surová cukrová trstina je varená a jej živiny sú koncentrované. Má glykemickú hodnotu 55, čiže môže byť užívaná diabetikmi. Zdravý je tiež cukor z kokosových kvetov s glykemickým indexom 35 alebo sirup agáve. Xylitol, brezový cukor, je vyrobený z rastlinných vlákien bobúľ, brezových stromov a kukurice. Je prospešný pre zuby, má veľmi málo kalórií a nezvyšuje krvnú hladinu glukózy. Jakonový sirup je vyrábaný z koreňa rastliny jakon, ktorá rastie v Andách. Je to prebiotikum, ktoré pomáha telu absorbovať kalcium a iné vitamíny. Môže tiež pomôcť vytvárať zdravú črevnú flóru a napomáha tráveniu. Inšpirovali sme vás? Tak si osladte život a dobrú chuť. Máte radi sladké, alebo teda cukor, alebo radšej nejaké diety? Cukor. Veľa. A potom nejaké diety? Nie. Objem nevadí až tak pri speve. Tak. Aha. Nie. Počúvajte hypotézu. Biely cukor je rovnako návykový ako alkohol či heroín. Áno. Je to podľa vás fakt alebo mýtus? Môžeme hlasovať. Biely cukor je rovnako návykový ako alkohol či heroín. Pozrime sa na to, ako ste hlasovali. Fakt, fakt. Prečo? Je návykový? To stlačal Filip, ja naozaj neviem. Výraz jeden alebo druhý, hej? No to tak vyzerá, to Prečo tak to na seba, akože je to návykové, mám rád cukor, akože ide mi to s tým cukrom dobre. Tak ale porovnávame to naozaj... Nefetoval som nikdy, tak neviem sa k tomu... S alkoholom a heroínom a to sú... Ale musí to byť príjemné, keď si to človek akože dá znovu a znovu a znovu. Ja si tiež dám sladké znovu a znovu a znovu. Je to návykové. Je to návykové. Keď človek dá čokoládu, tak má chuť. Ja som aj testoval na sebe, že mesiac som nejedol cukor. Prvých 5 dní to bolo také, že do tej špajzy, daj si. Potom to bolo také, že OK. A po mesiaci som si dal cukor a hovorím, no fuj. Presne tak. Ja som presne to isté zažil. Takže... To je úžasné. Ale to sa hovorí, poznáš to, že ak je nočné vyjedanie chladničky nezdravé, tak na čo je tam potom to svetlo? Ja vám prezradím správnu odpoveď. V roku 2009 prišiel doktor Robert Lustig s výskumom, kde dokázal, že cukor stimuluje rovnaké časti mozgu ako užívanie alkoholu, tabaku, heroínu či kokainu. Mozog teda prijímanie cukru vníma rovnako ako prijímanie akejkoľvek inej drogy. To vo svete vyvolalo obrovský ošial o tom, že cukor je vlastne drogou. Vedci však tvrdia, že to nie je pravda. Na cukre si podľa nich človek nevybuduje takú závislosť ako na vyššie uvedených škodlivých látkach. Je to teda mýtus. Škoda. Aha. Škoda. Takže žiadna správna odpoveď, to znamená, že žiadne body sa prirátavať nebudú. To nevadí, máme druhú finálovú hypotézu pred sebou. Páni, páčia sa vám ženy vo vyplieskaných džínsach? Čo tie ženy, aby boli pekné, neurobia, čo? No, to je neuveriteľné. Počúvajte hypotézu. Sťahujúca bielizeň utlmí pálenie záhy. Je to podľa vás fakt alebo mýtus? Hlasujeme teraz. Ide živiť, to je jedno. Daj opačne, ak oni. Musíme dať opačne, ak oni. Á, tu sa začína taktizovať. Tu sa začína taktizovať. Áno. Čo ste dali, páni? Mýtus, fakt. Prečo mýtus? On dal. No, lebo čo to má spoločné pálenie záhy s tým, že si tam... Však to je vnútri, nie? Čo to má zvonku nejaké oblečenie s tým spoločné? Podľa mňa je to... My musíme dať proste jednoducho opačne, aby sme ich stiahli. Ja som to dal kvôli tomu, že znie to tak nepravdopodobne a preto to bude pravdu. Taktik. Dobre.
Správnu odpoveď sa dozvieme od pani doktorky. Intenzívne sťahujúca spodná bielizeň vám síce môže pomôcť zakryť nejaké tie tukové vankúše, ale ak si myslíte, že je dobrá aj pre vaše zdravie, mýlite sa. Zvýšenie vnútrobrušného tlaku zapričňuje aj tlak na močový mechúr a preto pokiaľ máte tendenciu k úniku moču, nosením formujúcej sa bielizne si tento problém môžete zhoršovať. Orgánom dutiny brušnej stlačenie neprospieva. Zvýšený tlak na žalúdok nám vytláča kyseliny opäť do pažeráka a tak spôsobovať pálenie záhy. Časté nosenie formujúcej sa bielizne preto môže byť príčinou aj vzniku žalúdočných vredov a zápalových ochorení pažeráka. Sťahujúca bielizeň vám teda rozhodne záhu neutlmí. Je to mýtus. Taktizovanie sa teraz nevyplatilo. Jasné. Taktizovanie sa teraz nevyplatilo, ale nevadí. V ďalšom kole. Nevadí. My sa poďme pozrieť, koľko bodov ste získali, koľko správnych odpovedí bolo vo vašom publiku. 41. Pripíšeme si do konečnej tabulky 41 bodov. My sme vás nechali vlastne. Ten rozdiel je dosť veľký, 231 k 144. To si takí dva neukojení, tak my sme ich nechali vlastne, že proste. Čo čakáš od Voši? Presne tak. Čiže som to bol. Vošlonová. Ale neviem, no je to dosť veľký rozdiel, ale posledná finálová hypotéza je za dvojnásobný počet bodov. Takže teraz ešte nejaká aspoň teoretická šanca tam naozaj je. 50? Tak to je jedno čo, len všetko dajte rovnaké. Časovom limite. No. Poďme sa teda pozrieť na tú hypotézu. Hlavne to publikum, ktoré bude veľmi rozhodujúce. Ľavá strana ľudskej tváre je atraktívnejšia ako pravá. Je to podľa vás fakt alebo mýtus? Hlasujeme teraz. Ide. Mýtus? Dávate nám šancu? Dávate nám šancu? Dávame sa, goj. Tak teraz je to veľmi napínavé, som zvedavý, ako ste hlasovali. Pozrieme sa na to. Dávajú nám šancu. Takže dúfam, že všetci máte rovnako a bude to mýtus, fakt. Do toho žiadalo od vás. Takže ako, ide už o taktizovanie, alebo máte na to nejaký názor? Ja mám na to absolútny názor, tak lebo nie u každého tá ľavá tvár je krajšia ako pravá. Niekto to má naopak. No, tak my černoši, my máme tú pravú stranu krajšiu ako ľavú. Ukáž? Však sa na mňa pozri, nie? Tak, a druhú stranu? Teraz mi ukážeš ľavú, ale podľa mňa. Fakt. Toto všetko pokadilo, vieš. Hovorí o pravej, ja má ľavá. Výborné, ide to. Tak to poďme rozlúštiť. Pravá časť tváre súvisí s našou maskou, ktorú ukazujeme svetu, a ľavá s našim vnútrom. Hovorí sa, že čím sú polovice našej tváre podobnejšie, tým väčšiu harmóniu máme medzi našim vnútorným svetom a tým, ktorý navonok prezentujeme. Priateľskejšia a atraktívnejšia je strana ľavá. Strana mozgu, ktorá kontroluje ľavú časť tváre, je totiž dominantnejšia, keď cítime emócie. Je to teda fakt. Dobre. Len teraz, že ti počúvali kapitánov, inak bude bitka. Teraz pozrieme sa, či diváci počúvali kapitánov. Teraz je to veľmi rozhodujúce. Pozrieme sa na to, ako ste hlasovali. Ešte otázka, koľko je ľudí v publiku? 50. 50. 39. Zdvojnásobíme to. 78. To asi nebude stačiť. Pripíšeme si body. Ale to je aj tak dobré. Bolo aspoň zapínavke. Jaj. Škoda. Dobre. Bojovali sme s odsťou. V dnešnej hre záhady tela vyhráva Maťo a Filip. My srdečne blahoželám a samozrejme publikum za nimi, ktorí vyhrávajú výživový doplnok Versant pre vaše zdravé kĺby a svaly, ako aj ďalšie produkty od e-shopu Internetová lekáreň EU. A ja sa teraz nenápadne vytáčam ľavou stranou, aby som vám naznačil, ako mi s vami bolo dnes dobre. A možno o týždeň bude ešte lepšie. Zatiaľ sa majte krásne. Pekný večer.